Takže čudu za dobu, zdraví vás Oskus a ja vás vítam u dnešného tutoriálu, ako poslať niekomu, alebo proste je to tutoriál, ako poslať DNČHD mapu od fanúšikov. Je to ľahké a ideme na to. Takže otvoríme si zložku, .minecraft, hej? No, ale tú mapu musíte mať vytvorenú už. Potom pôjdete do Saves a tu máte tú mapu. Máte tam New World, ale ja som si ju premenoval takto. Folder.hd. Dáte si na plochu, dáte písať nový e-mail, tak tuto si dáte, počkajte, ja si to dám tak, a no, tuto si dáte predmet, je to proste mapa od fanúškov a tak som to napísal. Tu je Denčin e-mail. No a teraz si to dáte menej. Tak. A túto složku dáte sem. Tak a teraz sa vám to tam bude nahrávať. OK, ja sa k vám vrátim, keď to už bude hotové. Dobre, už to skoro je, ale chcem vám ešte povedať. Ak nemáte tú mapu vytvorenú úplne celú, tak sa vám to asi nebude dať, pretože to nepôjde a nebudete tam mať proste tú mapu, nie je tam nič napísané. Ak chcete si iba tak vystreliť, tak vám to proste nepôjde a musíte proste oznova proste urobiť. Vidíte, že tuto sa nahrávajú nejaké tie session a takéto veci a proste nastavte si to tam tak. A tuto vidíte, už sa vám to všetko nahralo a už stačí iba urobiť, že proste je to poslať. A môže mať iba 25 mega, takže tuto vidíte, aspoň na AZ to je tak. Tak. Ja napíšem, že iba dúfam, že sa ti to bude páčiť, že sa ti to bude páčiť. A samozrejme môžete to tam napísať aj vy a niečo iné. A dobre, tak a už to tu je nahraté úplne všetko, môže to mať 25 mega a potom už dáte iba odoslať. Denčo to príde tak a ona si to iba tiež možno dá sem a neviem, či to je tak, ale ja si to myslím, že dá zase. Ona si otvorí zase složku .minecraft. Ak vám niekto pošle mapu, tak urobíte toto. Dáte save. Šľanete si ju tam. Potom už zapnete iba svoj launcher. A potom sa... No, proste, toto už potom nebudete potrebovať vôbec. To už ste iba poslali a koniec. OK, vráti sa vám potom. Počkáme, kým sa vám zapne ten váš launcher a ukážeme si to, ako to, proste keď sa to doručí, čo sa tam bude diať. Ja si toto ešte prehodím sem, aby to až tak nezavádzalo a uvidíme, že či to pôjde, či nie. A to isté, aj keď si stiahnete napríklad Diversity, alebo proste ja neviem, prečo ma napadlo práve Diversity, ale že ak aj Diversity, tak urobíte to isté. Proste to dáte iba do Saves a máte to. Nemusíte sa s ničím, ono sa vám to dá, možno sa vám to bude dávať kúsok dlhšie. Stiahnete si to, dáte si to na plochu. Potom už si to dáte iba do Saves a budete to mať hotové. Tak, už máme zapnutý launcher, dáte single player a tu vidíte Fordenča a dáte iba planning. A už tam idete. Klikni, však. No vidíte, proste ona má inú mašinu a zapne sa jej to a ide hrať za tú vašu mapku. Alebo vy idete hrať ako mapu. No, načíta sa to? Alebo nie. No proste takto to ako funguje. Dobre. Dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil. Je to už druhý tutoriál na mojom kanáli. A ja sa s vami budem učiť ďalšieho videa. Takže čus bus, autobus. Má to presne 5 minút.